Kamoši, vítajte na Aftermarket spolujazde. Vedľa mňa sedí Miroslav Bača, ktorý je známy aj ako The Bačis. A čau. Ahoj. Okrem toho, že cestuje a robí zaujímavý content, tak má rád auta a stavia si dokonca aj svoj vlastný van momentálne. Takže povedz nám, že aké presne auto si staviaš momentálne? Ty kokso, to je trošku hanba, ale akože je to Volkswagen Transporter T3. To je brutalita. Hej, akože máte tu asi krajšie auta, ale akože také no. Proste na tripy. To je kultová záležitosť, takže podľa mňa úplne OK. Pomáha ti s ním Adam? Určite. Naučil ma, že sa viem hodiť do vody a naučiť plávať okamžite. A ešte ma v nej škrtí a topí. Čiže to ma naučila. Takže ťa trénuje v garáži. Áno, okay. áno. Výborný mentor. V akom je to teraz štádiu? Už dokončujem. Za chvíľočku To hotový. ja si hovorím už 2 roky, takže to je v pohode. Ja rok a pol. No. Dobre, a teda myslíš, že dáš lepší čas ako Adam? Tak to snáď neviem. No, tak poďme jazdiť a uvidíme. No, akože musím. Môžeš to kľudne odštartovať. Proste žiak musí svojho mentora poraziť, nie? No. Fú, ty kokos, ale možno máme trošku stres, to Adam môžem išiel povedať? trošku offroady, úplne v pohode. No a kým prejdeš celovou čiarou, tak otázočka top 3 auta, ktoré by si chcel vlastniť. Ty kokso, dokončenú Transporter T3, dokončenú cieľ. Land Rover Discovery a Porsche 944 je také moje obľúbené auto. Nice. To je 2,5 turbo, ten... No, ja som pozeral to lacnejšie, ale hej, to by bolo super, to 2,5. Rozumiem. Obľúbená farba auta? Biela. Biela. Coupé alebo cabrio? Ty kokos, veď počkaj, ty sa vám pýtaš otázky, ja mám jazyček, ja som teraz v strese. Ideme, pohodička. Dobre, ideš. Coupé alebo cabrio? Coupé. Coupé. Turbo alebo atmosférický motor? Turbo. Vzhľad alebo výkon? Praktickosť. Asi vzhľad. Nebudem proste, vieš, je to vzhľad. Automat alebo manuál? Manuál. Dobre, ideme ku konkrétnym. Lambo alebo Ferrari? Fero. Supra alebo Skyline? Fú, toto není moja doména, to sa priznám, ale... Čo bola tá prvá možnosť? Supra alebo Skyline? Supra tak lepšie znie podľa mňa trošku. Ale viem, že nikoho neurazím, ty kokos teraz. No jasné, tak každý má na to podľa mňa svoj názor a vkus. Čiže obidve odpovede sú správne. Camaro alebo Mustang? Mustang a Mitsubishi Evo alebo Subaru STI? Adam hovorí, že Evo, ak si dobre pamätám. Áno. Ja hovorím, že Subaru, lebo to som mal ako autíčko, keď som bol malý. Nice, výborne, môj človek, super. Cybertruck, áno alebo nie? Podľa mňa áno. Akože je to blbosť, ale áno. Gčko, áno alebo nie? Nie. Gčko nie. A Project Car alebo nové auto? To je asi u teba jasné. Ty kokos, jasné, že nové auto už si to chcela. Nie, srandujem. Určite Project Car, určite jednoznačne. Jasné, stojí to za tú bolesť. No ešte nevieme vlastne. Stojí to, môžem potvrdiť. Inak vôbec sa nesústredím na tú trať, vieš to? Hej. No a teraz si ideme vysvetliť, teda teraz budeš musieť vysvetľovať, lebo rozdiely medzi jednotlivými variantami Volkswagenu T, teda Transporter, Caravela, Multivan alebo California. Aha. Čiže aké sú medzi nimi rozdiely? Začníme Transporterom. Transporter je proste dodávka, Multivan má sedačky, teda viac sedačiek vzadu. Čo tam ešte bolo? Caravela to je, a čo ešte to ďalšie? A California. California je proste campervan a Caravela je proste úplne v pohode. Bude reštart. Jasné, čiže za Adamom si môžete... A tu bol aj Adam, že? Áno, išiel offroad. Jo. No tak vidíte, z jednej dielne, no. Áno, medzi Caravelou a Multivanom je to taká tenká hranica, že Caravela užitkové, ale prispôsobené na prepravu osôb a Multivan osobné auto kvázi. Presne ale toto, veľmi dobre. Z jazyka si mi odtrhal. A teraz ideme, že ktoré SUV od Volkswagenu si o sebe myslí, že je kameň? Po A Multivan, po B Bus, po C Golf alebo po D Amarok? Amarok, je to tak, správne. Akú prezývku niesol hippisácky Volkswagen T1? Po A Marimba bus, po B autobus, po C Samba bus alebo po D Imbus? Samba bus, Imbus? Takže poviem, že... To je jednotka. Avabus. Ty kokos. Brabus. Fú, inak to podľa mňa vtedy vzniklo. Je to Samba bus. Samba bus, jasné, klasika. Dobre, od ktorého roku sa vyrába Volkswagen Transporter? Čiže po A 1946, po B 1950, 62 alebo 70? No určite posledné dve možnosti je blbosť a prvé dve sú podľa mňa 40., 50. 40. bol Brogue, nie?
po druhej svetovej vojne, alebo počas, a potom, takže to tretie najmenšie, či čo? OK, už ma to prekomplikovalo. 50, okolo 50. 50, je to správna odpoveď, niekto uvádza aj 49, ale do produkcie asi masovej sa to dostalo až 50. Od ktorej verzie sa zmenila lokácia motora na Volkswagene T? Od trojky, štvorka už má vpredu motor. Presne tak, správne. Koľka tá generácia Volkswagenu T je v predaji teraz? 7. 7, dobre. A ideme, ktorá persona výrazne prispela k vzniku značky Volkswagen? Po A. Jožo Adolf Stalin. Hitler. Bol to Aďo Hitler, správne. Mám tu aj Joža Goebbelsa. Aďo si povedal? Mám tu aj Joža Goebbelsa alebo Joža Stalina, ale bol to Aďo Hitler, takže tak. Klasický Aďo. Aké množstvo Volkswagenu Beetle sa približne predalo za celú jeho existenciu? Čiže po A 200 000, po B 500 000, po C 5 miliónov alebo po D viac ako 20 miliónov? Si kokos. Beetle, brouček. Tak to tipnem. Daj úplne tip. Podľa mňa odpoveď je áno, čo znamená, že najväčší možný počet. Je to tak? Viac ako 20 miliónov. To by som v živote nepovedal, lebo teraz už ich jazdí menej, ale kedysi to bolo ultra obľúbené auto. Hint, ďalšia zákruta, trošku brzdy. Ale zatiaľ máš brutálny čas, podľa mňa, že ja vôbec netuším nič. Ideš dobre. Ja vôbec netuším, že či radím, či neradím, ja ťa počúvam, alebo jazdím. Ani jedno. Ak poviem nejakú blbosť, tak šoferujem. Korporátna otázka. Koľko zamestnancov má koncern Volkswagen k roku 2015? Čiže po A 4 000, po B 50 000, po C 600 000, alebo po D niečo cez milión. Celý koncern. Som išiel zákrutu, takže vôbec neviem, aká je otázka, ale podľa mňa milión. Proste Volkswagen má milión. Je to 600 000, ale akože aj tak dosť. Za chvíľočku. Akú približnú váhu má Land Rover Discovery? Verzia 3 alebo 4? Ty kokos, no. Mám ti dať možnosti? Či dáš to náš? Daj mi možnosti a dúfam, že toto Adam nebude počúvať teraz. 1800 kg, 2000 kg, 2400 kg alebo 3000 kg? 2400. Je to tak. Nice, ide ti to. Jedno z aut má podobné pomenovanie ako starý Volkswagen Bus. Ako sa toto auto volá? Má pred sebou také, že ID. A buď sa volá Volkswagen ID Bug, Volkswagen ID Cas, Volkswagen ID Base Z, alebo Volkswagen ID RAS. To sú také hovadiny. Odpovedz nie, gaz. Či to tam ani nebolo? Je to Volkswagen ID Buzz. To som aj chcel povedať, len som zabudol na odpoveď. Áno, a ideme si len povedať trošku viac, lebo sa pýtam, že aká je najsilnejšia motorizácia tohto auta? Je to nové auto. No, a som. Nie, dobre, zachránil si. Po A 180 koní je najsilnejší model, po B 220 koní, po C 300 koní, alebo po D 340. 300, 180, 220, 300 alebo 340. B. To auto vyzerá podobne ako Bus. Tak tá A potom. 340. Nabombili tam silný elektromobil Dčko. Ty kokos. Áno. Teraz otázka už mimo Volkswagenu. A koľko stojí ten Buzz, inak to vieme? To vôbec neviem, ale podľa mňa to bude veľmi drahé, lebo však aj Multivan je ultra drahé auto. Možno to je 100 000? Tak ten silný, možno nejaký 80 podľa mňa bude stáť, ale ono to strašne záleží, si myslím, o tej konfigurácii trošku. No. Ktorý z týchto dízlových motorov sa pokazí najrýchlejšie z tých, čo vymenujem? Po A 1.9 TDI vo Volkswagene Golf, po B to je jasné. 2 liter HDI... Všetci Poprečania majú 1.9, to nie je nepokaziteľné. Po B 2 liter HDI v Citroene, po C Boxer Diesel v Subaru, alebo po D Honda 2.2 CTDI. Akože tak ti poviem, že... Najhoršie. Najhoršie. Myslím, že taký ten Subaru, čo si spomínal, nám visí v garáži a ide, takže nie. A ide? Aha, to bola nápoveda? To bola nápoveda. Boxer Diesel. Boxer Diesel najlepšie. Však ale Boxer benzín, Subaru, bomba. Boxer Diesel. Ten mi pasuje inak do Z3, že? No však swapni, podľa mňa to je OK. Akože Adam už mal také nápady. No, tak vidíš. Ale ešte máme aj nápad, že ju zapalíme a hodíme na kolejnice. Takže to je vždycky možnosť B, nad tým aj ja rozmýšľam občas. OK, v Subaru bol taký legendárny motor EJ, ktorý sa označoval, boli 2,5 litre alebo 2 litre. Ešte do jednej značky aut sa montoval a bude to Saab, alebo je to Volkswagen, alebo Audi, alebo Volvo. Najťažšia zakrutá, takže Volvo.
je to Saab. Saab. A už sme pred cieľom, neviem, aká otázka bola. Máme perfektný čas. A teda mne tu ešte nejaké otázky zostali, ale podľa mňa sme úplne safe. Daj ešte, že koľko... Povedal som Adama? Áno. Yes! Porazil, môžeš dať ručnú, alebo stenu a teda je to vybavené. Dobre, super čas. Daj na Ty kokos, a nedáš mi ešte tú poslednú otázku za odmenu? Dám ti tú poslednú, že koľko je celková dĺžka okruhu Nürburgring, alebo teda Nürburgringu ako takého. 502 mili... Celková dĺžka v kilometroch, čiže 19,7, 23,5, 28,3 alebo 32,2 kilometra. Toto, čo si išiel teraz. Toto, čo som išiel, ale to není celý okruh. Je tam ešte niečo navyše, myslím, že toto je že otázka, že úplne kompletne full okruh. Tak to najviac potom. 28,3, není to úplne to najviac, lebo to je 32,2, ale aj tak si zober, že je to brutálne. Ja som ale počítal, že keď som sa rozbil a som išiel naspäť, že som urobil na tom na 24, som spravil 32 km. Tak to bolo správne v tom prípade. Ďakujem ti krásne. Čaute, výborný čas a teda vidíme sa na budúce. Čau.